Niekto tu je. Ivan, niekto tu je. Počul som hlasy. Vonku. Takže vítam vás. A ideme si pozrieť COVID nemocnicu po dvoch rokoch, odkedy som tu bol. Tuto bola riaditeľňa. Môže byť. Tu je Ivan. Akurát prešiel. Čo tu bola vrátnica. Ako môžeme vidieť. Tu bola holictvo, ne? Čo sa stalo? Tu dali zámku. A niekto to vypáčil. Čo si našiel? Teoreticky môže byť z tohto hada, ale to tu už tak nevyzerá. Majiteľské dielo. Čo je to? Je určite Dunaj, Lodina. Plno oblečenia. Tu sa ďalej nachádza nejaká umývárka. Ešte v celkom dobrom stave. Ešte aj radiátor tu je. Tu je nejaká miestnosť. Vešiakom. Čo to za kniha? Pedagogický lexikon. Tu je tiež nejaký obraz. Toto bola asi spoločenská miestnosť. Alebo jedáleň. Žiadny bordel. Aha, kazety. Nejaké kazety. Nejaký Mozart, alebo čo to je? Žiadna zbierka kaziet. Aha. Ideme sem oproti. Včelo. Ivan, môžem ti niečo povedať? To sú tie lavičky z fotky, čo si ukazoval. Vidíš? Ja som vám chcel povedať, tieto lavičky, to sú schodky, ktorú som vám ukazoval v predchádzajúcom dome. Ideme ďalej. Fuj, aký vietor. Toto bude holictvo v tejto budove. Takže holictvo, kaderníctvo, holictvo, nazvite si to, jak chcete. Tu som ani nebol.
No čo len. A budova. Ideme do budovy A. To si pamätám, že bola... Jak sa to volá? Ordinácia. Tu je ordinácia. Dneska je to už dosť rozbité. Sú tiež nejaké haroboldy na stole. Mužské oddelenie. Akože dobre priznávam, vyzeralo to lepšie, ale ešte to má svoju atmosféru podľa mňa. Nachádzalo ženské oddelenie, podľa nápisu, bol psychiater. Aj to takúto izbu. Asi lekárska izba, či jak sa to volá? No, lekárskú izbu. Bol riaditeľ. Toto je riaditeľ. Ostal z toho jedna veľký bordel. Zaujímavý kalendár. Niekto tu je. Takže jedna z najzachovalejších izieb, ktoré tu ešte zostali. To vyzerá zaujímavé. Sa páči ďalšia z izieb, ktorú môžeme vidieť. Zvalená skriňa už. Cením tú Bibliu tam. Biblia je top, musí byť. Ďalšia izba. Týchto izieb je tu fakt veľa. Ešte aj v druhej časti budú jedálen pre zamestnancov, pre personál. Tu ešte koľko pôvodných stolov. Poďme sa do mňa pozrieť.
ešte možno pol hodiny, by som povedal. Povedne takto 3-6 ľudí. Mohlo byť, pohodne. To berem. To asi bola nejaká izoláčka alebo čo. Takže ideme do poslednej budovy sa pozrieť. Dúfam, že ten balkón bude otvorený, ktorý bol. Nachádzame sa na covid oddelení, takzvanom, ktoré bola takto po menej ľuďoch. Tu už nebolo toľko ľudí po kope. To už bolo také viac súkromnejšie. Viac súkromia dali tomu človeku. Možno niekto, aby sa to, ten vírus tak rýchlo šíril. Wow, tu ešte stále zostali knihy. Vyzerajú izby. Tu môžeme vidieť ešte dve postele. Toto ďalšie dve. Dobre, opúšťame miesto. Toľko odtiaľ to. Takže ak sa vám dnešné video páčilo, choďte tam odber, like, nejaký komentár. Super, ďakujem členstvo. A vidíme sa na budúce na ďalšom zaujímavom mieste, ako bolo toto. Čaute.